Volkswagen ID.3 sa zmenil takmer na nepoznanie a získal prívlastok Neo. Ale začneme výrazne upravenou prednou časťou. Tá nasleduje nový dizajnový jazyk Pure Positive, ktorý postupne preberú aj ďalšie modely. Sústredí sa na jednoduché nadčasové tvary, ktoré efektne doplňa voliteľný svetelný pásd medzi prednými svetlami a podsvietené logo. Z bočného profilu pozornému oku neunikne lakovaná strecha vo farbe karosérie. Podobný recept využil dizajnerský tím aj v zadnej časti, kde je vrcho batožinového priestoru lakované rovnako vo farbe karosérie, takže ID.3 je výzorom bližšie k tradičným kompaktným modelom Volkswagenu. Úpravy na výzore zovňajšku sú však iba drobné v porovnaní so zmenami v interiéri. Tu je jasne cítiť načúvanie spätnej väzby od zákazníkov. Úplne nová je palubná doska, stredová konzola alebo voľba materiálov. Tie sú hodnotné a príjemné na dotyk, pričom na sebe nedajú poznať známky používania. Palubná doska je potiahnutá odolnou látkou, ktorú už môžete poznať z nového T-Rocku. Veľkou zmenou je aj prítomnosť 10 až 4 palcového digitálneho kokpitu za úplne novým volantom. Ten okrem špecifického tvaru prináša fyzické tlačidlá pre jednoduché a intuitívne ovládanie. Touto filozofiou sa riadi aj návrat samostatného panelu pre ovládanie klimatizácie, ktorý je jednoduchý pre ovládanie a zároveň zapadá do estetického spracovania interiéru. Stredový tunel ponúka viac úložného priestoru, v ktorom vyniká mimoriadne hlboká schránka pod lakťovou opierkou. Nachádza sa tu aj otočné koliesko pre ovládanie hlasitosti či bezdrôtová nabíjačka telefónu. Stredová dotyková obrazovka s rozmerom takmer 13 palcov hostí nový systém InnoVision, ktorý umožňuje ešte vyššiu mieru prispôsobenia používateľského rozhrania, ale aj sťahovanie aplikácií rovnako ako na vašom smartfóne. ID.3 Neo podporuje aj funkciu digitálneho kľúča, ktorým je váš mobil alebo múdre hodinky. Oprávnene môžeme povedať, že vo vnútri sa udial generačný skok a v novom ID.3 Neo budete mať pocit ako vo triedu vyššom modeli. Úprav sa dočkal aj plne elektrický pohon. Novinka stojí na platforme MEB Plus a využíva zadný náhon, ktorý je ideálny pre vyšší výkon a väčšie batérie. Srdcom je nový elektromotor so značením APP 350. Je efektívnejší než predchádzajúca generácia a prináša nižšiu spotrebu energie. S rovnako veľkou batériou tak prejde dlhšiu vzdialenosť. Na výber budú 3 varianty s výkonmi 125 kW, 140 kW a 170 kW. 125 kW verzia je spárovaná s 50 kWh batériou, ktorá ponúkne dojazd 417 km. 170 kW variant je spojený s 58 kWh batériou a už bude atakovať hranicu 500 km a najvýkonnejšia verzia so 79 kWh batériou sa postará o dojazd až 630 km, všetko podľa predbežných meraní cyklu VLTP. Dve menšie batérie poskytnú nabíjací výkon 105 kW so stabilnou krivkou nabíjania a väčšia batéria disponuje výkonom 183 kW. Všetky 3 batérie by sa mali z 10 na 80% nabiť v časovom rozmedzi 26 až 29 minút. A prečo prívlastok Neo? Mal to byť pôvodný názov, ale kvôli licenčným záležitostiam nakoniec dostalo prednosť označenie ID.3. Teraz, po rokoch skúseností, prichádza v najlepšej forme a budeme zvedaví, ako sa ID.3 Neo páči vám.